Kde sme? Pumpa. Čo ideme robiť? Ideme do Bratislavy zahrať koncert. Ojebal som sa kofolou. Môžete tu vidieť koko, tak to si sa... Čaute, ja som šofér. Toto je naše. Ktoré je naše? Ukáž prstom. Tamto, čierne. Na kompe to mám. Na kompe tam máš viac vecí, vieš? Pizza brokolica. Mám si dať pizza brokolica? Čo si dávaš, Žarno? Pizza vegetarián. Chlapa zahodil. Môžeš pozdraviť. Pozdravujem do vlogu. A tak, gang. No ale hej. Ešte lajkujte a potom, keď budete lajkovať, tak ja zruším stream. Keby sa pýtate, prečo pijem čajík, som chorý a dneska musím to brať s rezervou, tak dúfam, že to vyjde tak, ako má. A veselé sviatky všetkým prajem. Ak to pozeráte po sviatkoch, tak šťastný nový rok, veľa úspechov, dúfam splnených predsavzatí a nové skvelé hudby, ktorú vám prinášame s Bruxonovou, aj s Mičkom, aj s Nikolasom, aj s Jurkom. Traďový Bender, nové referendum. Bráško, Dubová. To si sám vyrezal? Ale vyhral zo skorumpovanej súťaže. Súťaž bola skorumpovaná. To bola korumpovaná, lebo ja som vedel ako na to. Proste mi tam neostalo miesto. Nepíšte mi na ten list. Skáča uličkou, miesto oči z raničky, zabíja to asi víno, bol asi fuck up. To sme mohli prežiť, príč, ako sme mohli prežiť, keď som videl tvoje telo visieť na kostolnej veži. Ako sme mohli prežiť, príč, ako sme mohli prežiť, keď som videl tvoje telo visieť na kostolnej veži. Yes. Svet je, ktoré špinavý od peniazy, tak povedz, to je nás to kurva zvedavý. Sme preložíte nás, my sme kamioni tak. Peniaze sa točia ako náplatný. A čo si, že som ja kričím záplatný. Jak vysoká jebem na vaše kravaty. My chceme loviť teraz, už sme násratní. And say burger trip. Open niño!